Dobrý deň, vážení televízni diváci. Vítam vás pri sledovaní diskuznej relácie Na rovinu. Pozvanie do nášho štúdia prijal predseda Trenčianskeho samosprávneho kraja Jaroslav Baška. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Pán predseda, vy ste, dá sa povedať, že už v takom polčase svojho volebného obdobia, čo sa týka predsedu TSK. Skúste nejak skrátke zhodnotiť tie 2 roky fungovania. Samozrejme, keď som prišiel na župu, na Trenčianskú župu, tak sme pozerali najskôr všetky zmluvy, všetky možnosti, akým spôsobom sa dajú ušetriť peniaze, akým spôsobom môže fungovať úrad tak, aby sme ušetrili nejaké finančné prostriedky. Prvé 2 roky boli naozaj, a hlavne teda ten prvý rok ošetrení. Som veľmi rád, že sa nám podarilo ušetriť nemalé finančné prostriedky. Bolo to napríklad na samotnom chode úradu, kde teda sme znížili aj počet zamestnancov. Tam sa ušetrilo veľmi veľa finančných prostriedkov. Ušetrili sme veľmi veľa finančných prostriedkov aj na správe úveru, pretože keď som nastúpil na župana, tak sme mali viac ako 50 miliónov eur zobratých úverov a s tým musel niečo samosprávny kraj robiť. Takže tam ročne šetríme len na tej prevádzke obsluhe toho veľkého úveru okolo 300 000 eur. No a musím povedať, že keď som nastúpil na župu, tak sme zaviedli oveľa prísnejšie zásady hospodárenia nakladania s majetkom, ale aj sme sa viac venovali verejnému obstarávaniu cez elektronické aukcie, respektíve cez ten nový elektronický kontraktačný systém, kde poviem len jedno číslo. Za prvých 9 mesiacov minulého roku sme takto dokázali ušetriť na obstarávaniach 1,75 milióna eur. Toto nám potom samozrejme rozviazalo ruky na to, aby sme mohli investovať do rôznych vecí v rámci našich kompetencií, či už to bolo zdravotníctvo, stredné školstvo, sociálne veci, ale aj cesty, respektíve prímestská autobusová doprava. A mohli sme dať aj viac finančných prostriedkov. Teda hovorím teraz o tomto roku, kde o 50 000 eur rozdelíme viac rôznym neziskovým organizáciám, mestám, obciám, ktoré fungujú napríklad aj hasičským zborom na rôzne akcie, podujatia, ale aj na investície, ktoré tieto rôzne organizácie potrebujú. Myslím, že minulý rok sme rozdelili takto 200 000 eur rôznym organizáciám. Bolo to prevažne hlavne teda na kultúru, pretože Trenčiansky kraj je známy naozaj rôznymi organizáciami, ktoré pôsobia v kultúre a jednou z tých našich úloh je podporovať práve takéto združenia, ktoré fungujú v kultúre. Podporili sme aj niekoľko dobrovoľných hasičských zborov. Podporili sme rôzne obce pri rôznych výročiach prvej písomnej zmienky a som veľmi rád, že takýmto spôsobom dokážeme aj cez tento dotačný systém uspokojiť niektoré požiadavky rôznych občianskych združení. Dobre, spýtam sa napríklad tiež, že mnohé spôsoby šetrenia boli také troška netradičné, alebo niektorí ľudia nie s tým boli radšej, napríklad, že sa dve školy zlúčili do jednej budovy, viem len v Považskej Bystrici napríklad, že zdravotná škola sa sťahovala. Tento postup vám tiež napomohol k šetreniu? Určite, pretože nie sú to priamo finančné prostriedky, ktoré idú z rozpočtu Trenčianskeho samosprávneho kraja, ale tieto finančné prostriedky dostávame zo štátneho rozpočtu, z rozpočtovej kapitoly ministerstva školstva a je to financovanie teda normatívne na žiaka. Ak tie školy nejakým spôsobom nefungujú a sú v mínuse, tak je našou úlohou proste tieto školy aj pospájať, pretože lepšie funguje jedna väčšia škola ako dve malé, ktoré sú stále v záporných číslach. Čo sa týka konkrétne, sme tu po Považskej Bystrici strednej zdravotníckej školy, tak tam si myslím, že majú veľa lepšie priestory, kde sme ich presťahovali. Robili si tam aj nejaké určité úpravy, rekonštrukcia a tak ďalej. A keď som si bol pozrieť túto školu, tak naozaj aj pani riaditeľka, ale aj ďalší učitelia, respektíve aj žiaci si chvália, že sme túto zmenu urobili. Je to teda blízko priestorov gymnázia tu po Považskej Bystrici, pretože gymnázium nevyužívalo celý ten jeden blok a táto stredná zdravotnícka škola sa tam presťahovala. Čiže nešetrila stredná zdravotnícka škola na prevádzke, ale šetri aj gymnázium tu po Považskej Bystrici. Ak sa hovorí do duch jednoranov. Podobné zmeny sme urobili napríklad aj v Trenčíne, v Novom meste nad Váhom, kde sme spájali dve školy a čo nás čaká tento rok, takže už to aj poslanci zastupiteľstva
odsúhlasili od 1. septembra, vznikne z dvoch stredných odborných škôl jedna stredná priemyselná škola, jedna zdravá škola s takými učebnými a študijnými odbormi, ktoré naozaj zamestnávateľia v regióne potrebujú, a jedna sa o strednú priemyselnú školu v Banovciach nad Bebravou. Samozrejme, vždy, keď dochádza k nejakému takémuto spájaniu týchto škôl, tak sa snažíme im aj tie priestory určitým spôsobom vynoviť. A jedna z tých investícií aj tento rok, čo sa týka do tej strednej priemyselnej školy Banovciach nad Bebravou, by mala byť niekde okolo 3/4 milióna eur len na túto novovzniknutú školu. Dobre, hovoríte, že napríklad tá Vúcka, keď ste prevzali ju, tak mala zadlženosť okolo 50 miliónov eur. A musel napríklad kraj v začiatkoch vášho obdobia pristúpiť aj k takým veciam ako odpredaj nejakého nepotrebného majetku. Bolo aj takéto niečo potrebné, alebo nie? Áno, je to dosť ťažké zbaviť sa toho nepotrebného, neupotrebiteľného majetku, pretože je to väčšinou teda, sú to bývalé školy, školské areály, ktoré boli plánované naozaj na výučbu za jedným účelom, čiže jednoučelové nehnuteľnosti. S tým máme určité problémy, ale podarilo sa nám napríklad v roku 2015 naplniť ten rozpočet z predaja tohto prebytočného majetku vo výške 300 tisíc eur. To bolo možno prvýkrát, kedy Trenčiansky samosprávny kraj aj naplnil tie príjmy z toho predaja neupotrebiteľného majetku. Aj tie, ktoré majú vlastne naplánované. Čo sa týka celkovo toho finančného úveru, tak my neplánujeme ani tento rok, ani ten budúci rok brať nejaký úver, ktorý by mal byť započítaný k tým 50 miliónom eur, ktoré stále máme ako veľký balík pred sebou, a je to naozaj veľká záťaž pre ten samosprávny kraj. Ale ako som spomínal, podarilo sa nám na obsluhe toho, či sú to úroky, úrokové sadzby, ďalšie veci, ďalšie poplatky, šetriť viac ako 300 tisíc eur v porovnaní s tým, akým spôsobom bol financovaný ten úver v minulosti. No a každý rok nás to splácanie toho úveru stojí, alebo znížime tých 50 miliónov o 2,4 milióna eur. Dobre, spýtam sa ešte k tej prvej otázke. Pred 2 rokmi, keď ste nastupovali, ste avizovali, že čo plánujete na tej VUCKA alebo na tom TSK urobiť. Ste so sebou spokojní, že urobili ste tie zmeny, ktoré ste chceli urobiť za tie prvé 2 roky? Ja si myslím, že áno. V prvom rade sme konsolidovali teda tie financie aj rozpočet samosprávneho kraja. A napriek tomu, že je samosprávny kraj z minulosti takýmto spôsobom zadlžený tým veľkým úverom, ktorý som spomínal vo výške 50 miliónov eur, tak aj napriek tomu a práve na základe tých úspor, čiže to vo verejnom obstarávaní, našetrení na prevádzke samotného úradu samosprávneho kraja a ďalších vecí, ktoré sme urobili, môžeme tieto usporené finančné prostriedky investovať do školstva, do zdravotníctva. Ja len za minulý rok sme robili viac ako 30 rôznych investičných projektov s takými väčšími sumami, a v celkovom objeme to bolo asi 6,5 milióna eur, ktoré sme dokázali teda za tie 2 roky nazbierať a naakumulovať rôznymi tými úspornými opatreniami, a väčšina z týchto peňazí išlo práve do štruktúry stredných škôl, do rekonštrukcií stredných škôl aj tu v Povazkej Bystrici, čiže na severe kraja, okres Púchov, okres Ilava, okres Povazská Bystrica, ale aj Trenčín, Horná Nitra. Proste takmer každej škole z tých 42 škôl, ktoré mám, sa ušli určité investície. Jasne. Dobre, spýtam sa takú otázku možno na telo. Na čo ste najviac hrdí za toto dvojročné obdobie a čo sa vám napríklad možno až nepodarilo do takej miery, ako ste predstavovali v tej funkcii predsedu? Ja si myslím, že celkom dobre sa nám podarilo vyriešiť práve to stredné školstvo. Je to beh na dlhé trate, možno tie výsledky prídu až možno po tom štvoročnom období, o tom jednom štvoročnom cykle. Ale spustili sme sa do toho stredného odborného školstva naozaj s vervou a podpísali sme memoranda o spolupráci medzi Trenčianskym samosprávnym krajom ako zriadovateľom škôl a našimi odbornými školami a takmer 300 profesnými organizáciami a 300 zamestnávateľmi tu v kraji, tieto memoranda, ktoré majú pomôcť vlastne prispieť k lepšiemu vzdelávaniu týchto žiakov na týchto stredných odborných školách, priviesť a presvedčiť určitým spôsobom aj rodičov, aj tie deti na tých základných školách, že mať remeslo nie je hanba a že oplatí sa mať toto remeslo v rukách, pretože ako sa hovorí, remeslo má zlaté dno. A výsledkom toho celého bolo to, že minulý rok sme sa stali takými lídrami v rámci všetkých 8 krajov.
v tom, že do duálneho systému vzdelávania od 1. septembra minulý rok nastúpilo najviac žiakov. Je to 100 žiakov, ktorých si priamo vybrali teda firmy a stredné odborné školy, s ktorými majú tieto firmy podpísané tieto memoranda a zmluvy o duálnom vzdelávaní, že už vlastne nejakým spôsobom od toho prvého ročníka tej strednej školy si tí zamestnávateľia si ich vyberajú, 50% sa učia v škole a 50% tých vyučovacích hodín majú alebo trávia praxou tej danej firme. A je do toho zapojených teda 100 žiakov, 12 firiem, 12 zamestnávateľov v tomto kraji a 6 stredných odborných škôl. Je to, si myslím, že sme veľmi dobre pohli a podporuje to aj tá kampaň, ktorú sme zaviedli od februára minulého roku, ktorá sa volá Hrdina remesla, kde naozaj sa snažíme ukázať tým žiakom základných škôl, že naozaj aj v tých podnikoch je čistota, že sú to úplne nové technológie a potrebujú, veľmi tie firmy potrebujú aj práve takýchto rôznych mechanikov, nastavovačov, elektrikárov, lebo to považie je známe týmto strojárským, elektrotechnickým priemyslom, sklárstvo, gumarina a na Hornej Nitre tiež, aj keď stále tam najväčším zamestnávateľom sú hornonitrianske bane, je tam banický priemysel, ale aj teraz tam ide veľmi veľa firm, jedna investícia, ktorá už vlastne minulý rok bola ohlásená, už aj budujú. Je to firma, ktorá pôsobí v automobilovom priemysle, čiže už aj tá Horná Nitra sa nejakým spôsobom bude tie najbližšie roky transformovať na ten automobilový. Dobrá, skôr ako mi odpovedete na tú moju druhú časť otázky, ja sa vás opýtam, vy hovoríte, že školstvo je tá najväčší úspech a potom prečo sú ohlásené štrajky učiteľov napríklad, že sú nespokojní s platmi? To neviem ani ja, pretože ak sa naozaj pozrieme na to, kedy a v ktorých rokoch sa najviac valorizovali platy učiteľom, tak bolo to v rokoch 2006-2010, kde súhrne to bolo nejakých 26% za 4 roky. A teraz za toto posledné volebné obdobie roku 2012-2016 to bolo ďalších 22%. Ja len pre ilustráciu, a dal som si to aj dnes vlastne vyťahnuť, koľko zarábajú učitelia na našich stredných školách. Ten priemer je niekde okolo, a to je učitelia, pedagogickí zamestnanci, je viac ako 1000 eur, je to okolo 1060 eur. A dokonca, keď som si pozrel aj odmeny týchto našich učiteľov, tak tie odmeny boli niekde na úrovni 917 eur. Čiže môžeme povedať, že je to skoro teda 13. plat, keď to tak zoberieme. Nepedagogickí zamestnanci samozrejme tí dostávajú menej. Je tam veľký rozdiel medzi tými pedagogickými a nepedagogickými zamestnancami. Takže myslím si, že nie je to v tom strednom školstve až také zlé, ako teraz ohlásili niektorí odborári. No dobré, komunikovali ste napríklad s vedeniami tých škôl, že prečo je tam tá situácia, prečo tento problém vlastne vzniká, keď tie platy podľa tých vašich vyjadrení nie sú až také zlé? Nie sú zlé. My to vlastne komunikujeme aj s riaditeľmi teraz. Teraz si zistujeme teda, že samozrejme každý má právo na štrajk, ale ten štrajk musí byť nejakým spôsobom opodstatnený. Jednak tie mzdy nie sú zlé, ktoré sú v strednom školstve. A na druhej strane, ako zriadovateľ týchto stredných škôl, 42 stredných škôl, ktoré máme tu v Trenčianskom kraji, tak naozaj minulý rok to bolo 6,5 milióna eur, teraz idú ďalšie nemalé finančné prostriedky do rekonštrukcie, do modernizácie týchto škôl, aby naozaj tí učitelia, ale aj tí žiaci mali naozaj veľmi dobré a dôstojné priestory na to, aby sa mohli učiť. A dokonca, keď dal štát na tie prenesené kompetencie, tie odmeny minulý rok na každého zamestnanca vo výške 100 eur, tak my sme to dorovnali napríklad zamestnancom tiež 100 eur. Sme dali z nášho rozpočtu Trenčianskeho samosprávneho kraja ľuďom, ktorí pracujú v školských jedálniach, v školských internátoch. Ano. Takže my si vždy dorovnáme z nášho rozpočtu to, čo dáva štát na prenesené kompetencie, že na učiteľov a tak ďalej. A my si to dorovnáme aj s týmito školskými jedálňami stredoškolskými internátmi. Takže z vášho pohľadu nie je dôvod štrajkovať zrovna v Trenčianskom kraji, čo sa týka učiteľov? Nie je dôvod, pretože naozaj tie platy sú myslím, že veľmi, veľmi dobré v tomto regióne. Podobne je to podľa mňa aj v iných krajoch. A počiarkuje to aj to, že investujeme veľmi veľa finančných prostriedkov práve do tej infraštruktúry, ktoré tieto stredné školy využívajú. Dobre, moja druhá časť otázky bola ešte tá, že čo ste napríklad nie najspokojnejší, alebo čo sa vám napríklad nepodarilo za tie 2 roky? Máte aj také mety?
Čo sme... Ja musím povedať, že so všetkým sa mi za tie 2 roky určitým spôsobom pozitívne podarilo pohnúť. Čo sa ešte stále nepodarilo pohnúť, je zadlžovanie nemocníc, ktoré máme z riaditeľskej pôsobnosti. To je nemocnica tu v Považskej Bystrici, nemocnica na Myjave a nemocnica Prievidza so sídlom v Bojniciach. Stále nejakým spôsobom a to odporúčanie, ktoré bolo aj zastupiteľstva, vybrať sa tou cestou manažerskej zmluvy, celé to pripravujeme a my sľubujeme naozaj o to, že ten manažer, ktorý príde, dokáže tie nemocnice dať na nulu. Čiže že sa nebudú už ďalej zadlžovať tieto nemocnice. A možno, že je to aj tým systémom toho financovania prevádzky týchto nemocníc, pretože naše nemocnice, ktoré sú porovnateľné veľkosťou s inými nemocnicami, majú oveľa nižšie jednotkové ceny na ukončené hospitalizácie. Aj keď sa nám niečo podarilo počas minulého roka navýšiť pre tieto tri nemocnice, myslím tie jednotkové ceny, stále je to málo a je to neporovnateľné s porovnateľnými nemocnicami, ktoré sú niekde inde na Slovensku a mimo nášho kraja. Takže našou úlohou bude, aby sme dokázali od poisťovní, od zdravotných poisťovní dostať minimálne také ceny, také jednotkové ceny, ako majú porovnateľné nemocnice inde dobre, mimo nášho ale kraja. Ale nemôže byť problém napríklad aj v tom, že v minulosti tie nemocnice lukratívne výkony sa predávali, poviem príklad záchranka, rôzne rengény a tak ďalej, CT-čka, magnetické rezonancie sa presúvajú do súkromného sektoru a čiže tam, kde tá nemocnica mohla zarobiť, tak to sa presunú do súkromného sektoru a nemocnice ostali len tie menej ziskové časti, lôžkové oddelenia a podobne, že či napríklad je vôbec reálne tú nemocnicu prevádzkovať za tých podmienok. Je to pravda, pretože naozaj niektoré nemocnice, a najhoršie na tom, čo sa týka tých lukratívnych vecí, ktoré sú najlepšie hradené, tak najhoršie na tom práve je nemocnica s poliklinikou tu v Považskej Bystrici. Pretože ešte niekedy dávno, vedel by som o tom hovoriť, za koho to bolo v minulosti, sa napríklad nemáme svoje CT-čko, hej? Napríklad. Tu v nemocnici. Táto nemocnica prišla ako prvá o RZP-čku, rýchlu zdravotnú pomoc. Minulý rok prišli o to nemocnica s poliklinikou na Myjave, nemocnica s poliklinikou v Bojniciach. A nemáme napríklad labaky tu v Považskej Bystrici. Nemocnici, hej, sú to všetko veci, ktoré sú veľmi dobre platené zo strany zdravotných poisťovní. A my sa musíme naozaj s tým nejakým spôsobom vysporiadať. Ale aj napriek tomu sme minulý rok otvorili pekne novo zrekonštruovaný, novo vybavený urgentný príjem tu v Považskej Bystrici. Tak niektorí pacienti a zamestnanci to hovoria, že je to ako či nemocnica Chicago Hope, tak neviem, či je aspoň tento urgentný príjem sa k tomu môže rovnať, ale chceli sme ten výsť naozaj v ústretí pacientom, ktorí potrebujú tento urgentný príjem. Určite sa skrátili aj tie lehoty oproti minulosti, kedy sa oveľa dlhšie čakalo na to, keď bude pacient ošetrený, vôbec prevzatý a aj vybavený. Takže teraz aj vnímam to pozitívne, aj tie ohlasy sú naozaj pozitívne na tento urgentný príjem. A chcem povedať, že do nemocnic pôjdu ďalšie investície. Veľké tento rok, čo sa týka nemocnice Považskej Bystrici a vlastne všetkých troch nemocníc. Obstará sa komplet nový nemocničný informačný systém, pretože tie nemocničné informačné systémy sú staré, končia im podpory a chceme to mať vlastne pod jednou strechou. Informácie o všetkých troch nemocnicách ako online v čase. No a napríklad tento rok sa dokončí v nemocnici Považskej Bystrici rekonštrukcia výťahov, rekonštrukcia ORL, ktorá teda bola naplánovaná na minulý rok, len sa to nejakým spôsobom nestihlo. Plus veľký problém má táto nemocnica s kuchyňou. S kuchyňou a s jedálňou, tá je naozaj vo veľmi zlom stave. Takže máme na to nachystané finančné prostriedky. Do tejto nemocnice by malo ísť tento rok 3,25 milióna eur do Považskej Bystrice. Do nemocnice Myjava, ktorá je najmenšou nemocnicou, by malo ísť viac ako 400 000 eur a do Bojnickej nemocnice, ktorá je najväčšia, tam sa plánuje zakúpiť aj nový CT prístroj, ten nový informačný systém, ďalšie prístroje, ktoré táto nemocnica potrebuje. A keďže od roku 2004 sú tam nedobudované centrálne operačné sály aj s lôžkovými oddeleniami, do ktorých štát v minulosti dal, teda do toho roku 2004, kedy to štát odovzdal samosprávnemu kraju, 144 miliónov korún, že viac ako 12 rokov je to nedokončená, táto investícia sa nevyužíva.
Takže sme sa rozhodli aj na základe tých úsporných opatrení, ktoré sme urobili, prenesieme nemalé čiastky, nemalú čiastku do tohto roka. Chcem navrhnúť poslancom aj, aby sme tých pár miliónov, ktoré do toho treba investovať, a my odhadujeme tú investíciu v roku 2016 a 2017, musíme to rozdeliť na 2 roky, niekde okolo 7 až 10 miliónov eur. Záleží na tom, akým spôsobom budú zadefinované aj to nové prístrojové vybavenie, aby sme naozaj po 12, respektíve 13 rokoch dokončili tieto nové operačné sály. A postupne chceme modernizovať aj tie ďalšie nemocnice, čo sa týka operačných sálov. Nemocnica je o tom, aby operovala. Jasné. Aby to takýmto spôsobom fungovalo. Pán predseda, ale ak dovolíte, ja sa ešte predsa troška vrátim k tej mojej otázke. Sami ste priznali, že vlastne nemocnice prišli o niektoré lukratívne výkony, povedzme tí labáky. Prečo napríklad nebolo by efektívnejšie, keby sa našli nejaké voľné zdroje? Labáky si otvorila nemocnica vlastné a napríklad už tú službu ďalej neobjednávala od externých firiem, ale napríklad si, aká by tam bola navratnosť, neuvažovala sa aj takýmto systémom, že nemusia sa výkon objednávať od súkromných dodavateľov, ale znova si prinavrátiť to späť? Ja skôr vidím možno tú spoluprácu v tom, že tá nemocnica, ak má, teda v rámci tých troch nemocnic máme nejaké jedny labaky, napríklad Prievidza má svoje labaky, možno aj tou cestou, že by robila tieto labaky aj pre Považskú Bystricu. Alebo napríklad. Hej. Takže určite sú tam zadefinované niektoré postupy spoločné, ktoré by pomohli v rámci tých troch nemocnic a aj spoločné verejné obstarávanie a tak ďalej. Podľa mňa ísť touto cestou je dobré, takže niektoré verejné obstarávania sa robili spoločne už minulý rok pre všetky tri nemocnice. Proste treba to riadiť manažersky ako určitý holding a každá nemocnica by sa mala možno trošku špecializovať na to svoje, nerobiť tú istú vec trikrát. Dobre, od nemocnic poďme ďalej. Už ste sa síce načrtli vaše plány, čo týka zdravotníctva, ale poďme k ďalším plánom na rok 2016, ktoré ešte máte. Ja by som možno ešte predtým, než poviem teda, aké máme plány na tento rok, by som ešte spomenul napríklad nemocnicu s poliklinikou Prievidzi, kde teda je to jediná z tých troch nemocnic, kde dali sestry hromadné výpovede. Ešte minulý rok v novembri, dalo ich 92. K dnešnému dňu stiahli tieto výpovede 4 sestry. Vedenie nemocnice prijalo 6 nových sestier a do piatku sa nám majú teraz tie sestry vyjadriť, či aj ten zbytok tých sestier stiahne tieto výpovede. Je to zaujímavé, že je to práve nemocnica v Prievidzi, ktorá už dlhodobo má oveľa vyššie platy ako nemocnica s poliklinikou Považskej Bystrici, respektíve nemocnica s poliklinikou na Myjave. A keď hovoríme o tých priemerných platoch, ktoré sú v nemocnici Prievidzi, tak je to ten priemer, ktorý bol do konca minulého roku, čiže bez toho ešte navýšenia, ktoré garantuje novoprijatý zákon, tak ten priemer tam bol 1005 eur. Hovoríme o platoch sestričiek. Sestra, o platoch sestier. Takže tie platy nie sú vôbec malé a ten zákon zaručuje. A ja som bol dnes v tejto nemocnici a povedal som sestram, že predsa žiadna sestra nepríde od 1. januára ani o 1 cent. Skôr naopak, ten najväčšie navýšenie, ktoré tam sestry dostanú, tak jedna sestra dostane až 160 eur navyše. Z decembra do januára. Čiže medzimesačne skočí... Tak to je 10%, dá sa povedať? V starej mene skočí viac ako 5000 korún medzimesačne. Takže ja nechápem, prečo práve takto tie sestry reagovali a že dali hromadné výpovede. A práve v tejto nemocnici, kde mali tie platy najvyššie všetkých našich troch nemocníc, ktoré má Trenčiansky samosprávny kraj z riadovacej pôsobnosti. Bavili sme sa dnes o tom so sestrami. Musia sa ešte poradiť, piatok nám dajú vedieť. A je tam aj ten problém, ktorý nám povedali, že oni podpísali s odborárskou organizáciou, že ak tie výpovede stiahnu, tak budú platiť odborovej organizácii 3000 eur. Viac ako 3000 eur. A je to zákonné vôbec? Oni sa tohoto boja. Ja som im dnes ponúkol tú možnosť alebo tú službu, že Trenčiansky samosprávny kraj im poskytne právne poradenstvo práve tým sestram, ktoré takéto zmluvy podpísali a boja sa, že ten záväzok 3000 eur budú musieť zaplatiť odborovej organizácii, ak stiahnu alebo späť stiahnu tie ich výpovede. No, zdá sa mi to troška už také aj z tej odborovej stránky dosť utiahnuté, ak to slušne poviem. Áno, viete, že na jednej strane teda
hovoria, že majú nízke platy, ale na druhej strane z tých nízkych platov teda robia solidaritu pre tie sestry, ktoré nestiahnú tie späť výpovede. Takže ja v tom nevidím naozaj nejaký rácio, nejaký zmysel. A hlavne teda, že počúvajú tie sestry, tie odborárky, celoslovenské myslím, ktoré doteraz tú výpoveď nedali. Respektíve je tam jedna sestra, ktorá už 6 rokov nerobí sestru. Je na dôchodku, hej. Ďalšia sestra, ktorá to nejakým spôsobom organizuje celoslovenský, výpoveď nedala. Áno. Takže o tom je to, ja si myslím, že je to celé spolitizované a tých 55 miliónov eur, ktoré ide na platy sestier, tieto platy, na tieto platy to aj pôjde. A nie to, počnú z od 1. januára tohto roku. Nie to náhodou tak trošku už aj folklórom, že väčšinou pred voľbami sa dávajú tie výpovede. Ak si spomínam ešte za vlády Mikuláša Dzurindu, viem, že sa boli takéto nejaké problémy. Je to tak, to isté aj školy, napríklad školstvo. Ja som hovoril o tých percentách navýšeniach tých platov. Každý rok, koľko išli pedagogickým zamestnancom, učiteľom, sa navyšovali každoročne tieto platy a podľa mňa je korektné počkať na novú vládu. Keď sa zostaví, bude zostávať nové programové vyhlásenie na 4 roky, nová vláda. A vtedy nech idú učitelia proste cez odborárov, nech idú za tou vládou, za tou novou vzniknutou vládou a nech tam povedia svoje požiadavky, ktoré potrebujú a ktoré by mala vláda riešiť najbližšie 4 roky. To je korektné. Ale ako ste povedali, vždy, keď sa blížia voľby, vždy je to takým tým folklórom už slovenským, že vtedy najviac ľudí sa sťažuje. Pán predseda, čas veľmi rýchlo uteká. Poďme ešte k tým plánom na rok 2016. Skúste ešte v skratke tie najvýznamnejšie plány nám povedať. Ešte jednu vec. Predsa musím povedať, že keď som nastúpil za župana v roku 2013, tak Trenčiansky samosprávny kraj bol na poslednom mieste, čo sa týka otvorenosti, otvorenej samosprávy. A podľa hodnotenia Transparency International Slovensko sme boli najväčším skokanom práve za tieto posledné 2 roky, kde tá transparentnosť a tá otvorenosť voči občanom stúpla až o 18%. My v tomto trende chceme ďalej pokračovať a ak v tom budeme pokračovať, tak možno v tom roku, po tom dvojročnom hodnotení ďalšom, v tom roku 2017, budeme medzi lídrami, čo sa týka otvorenosti a transparentnosti. My ako zamedia to môžeme potvrdiť, že skutočne sme zaplavovaní informáciami v dostatočnom počte, takže tých informácií je dosť, aj dá sa povedať dostať od vás informáciu, tak to nie je problém, takže zrejme sa splnilo svoj cieľ. Takže poďme teda k tým plánom na rok 2016. Samozrejme, chceme pokračovať naďalej v šetrení. Šetrení, v obstarávaní, určite tieto finančné prostriedky potom použiť na rozvoj zdravotníctva, na rozvoj školstva. Chceme pokračovať v príprave tej váskej cyklotrasy, ktorá by mala ísť cez celý kraj popri Váhu. Nie je to ale jednoduché aj vysporiadať pozemky a tak ďalej. Teraz súťažíme nejaké veci. Ja pevne verím, že sa nám to podarí nejakým spôsobom vysporiadať tie územné rozhodnutia a urobiť možno do konca tohto roka, aby sa aj reálne nejaké tie kilometre možno v tom roku 2017 urobili. Ale nie je to naozaj jednoduché, hlavne čo sa týka toho majetku právneho vysporiadania. No a samozrejme máme zaujímavý projekt, ktorý sme z časti rozbehli už minulý rok. Je to projekt Zelenej župy, kde teda chceme investovať. Začali sme investovať minulý rok do znižovania energetickej náročnosti budov, ktoré má samosprávny kraj, že sú to školy, sociálne zariadenia. Viac využívame obnoviteľné zdroje energie. Napríklad spojená škola v Novákoch majú novú kotolňu na pelety, kde usporia nemalé finančné prostriedky, ktoré môžu potom použiť na vzdelávanie, lepší vzdelávací proces a tak ďalej. Chceme tento rok nakúpiť určitý počet malých elektromobilov pre samosprávny kraj, kde naši zamestnanci sa budú môcť navštevovať naše zariadenie, čo to školy, sociálne zariadenia, nemocnice a tak ďalej, kultúrne zariadenia, ktoré máme týmito elektromobilmi a k tomu potrebujeme určitú základnú infraštruktúru a sme tu po Váskej Bystrici, tak po Váskej Bystrici chceme zainvestovať jednu z troch rýchlo nabíjacích univerzálnych staníc na tieto elektromobily. V spolupráci s mestom Povazka Bystrica by nám vytipovalo nejaký najvhodnejší pozemok. Čiže bude to prevádzkovať naša správa ciest. To isté chceme urobiť na Mijave a to isté v Prievidzi, aby vlastne tí naši zamestnanci mohli potom aj na tom elektromobile dojsť domov. My si od toho sľubujeme naozaj oveľa čistejšie životné prostredie. Aj v týchto mestách určite to pomôže k rozvoju elektromobility, ale aj tu celkovo v kraji, pretože
sa hlásia aj takí taxikári, ktorí si chcú kúpiť elektromobily na taxislužby, pretože tieto elektromobily sú oslobodené od dane motorových vozidiel. Má to ďalšie iné benefity, výhody. Takže touto infraštruktúrou, ktorú chceme vybudovať prvýho tohto roka, si myslím, že veľmi naštartujeme práve používanie elektromobilu a tú elektromobilitu tu v Trenčianskom kraji. Do doprave sme nehovorili. Minulý rok z 3 miliónov sme ušetrili zase na obstarávanie nemalé finančné prostriedky. Tento rok sa chystáme zmodernizovať, zrekonštruovať viac ako 17 úsekov ciest 2. a 3. triedy za viac ako 3,5 milióna eur. Zdravotníctvo som spomínal. Považská Bystrica, nová kuchyňa, ktorú treba urobiť tu v nemocnici. Odecha nové v nemocnici s poliklinikou na Myjave. Nové informačné systémy pre tieto tri nemocnice. Chirurgický pavilón dobudovať po 12 rokoch v nemocnici s poliklinikou v Prievidzi. Zaujímavé aj sociálna oblasť. Tu chcem povedať, že keď si zoberieme a porovnáme len platy sestier v zdravotníckych zariadeniach a platy sestier alebo toho personálu, ktorý pôsobí v týchto centrách sociálnych služieb, tak to je ako 101. Naozaj tie sestry, ktoré sú v týchto sociálnych zariadeniach, zarábajú oveľa menej ako zdravotné sestry. A my sme sa preto rozhodli, teda nielen okrem toho, že štát garantuje, alebo sme pristúpili k podpísaniu kolektívnej zmluvy, že dostanú o 4% viac tento rok tento personál v týchto centrách sociálnych služieb, tak dostane ešte aj ďalší špecializovaný personál v týchto centrách sociálnych služieb, ktorý máme 24, ďalšie peniaze vo výške, tuším, 15 eur na mesiac. A my chceme aj naďalej tieto mzdy týchto pracovníkov v centrách sociálnych služieb zvyšovať, pretože tam naozaj ženy robia takmer za minimálne mzdy. A čo sa týka aj kultúry, sme jediný kraj, ktorý nemá divadlo. Aj v krajskom meste. Čiže máme pripravený takú štúdiu, že akým spôsobom by sme chceli trošku tú kultúru aj v tom krajskom meste vlastne za celý ten kraj nejakým spôsobom pozdvihnúť. Čiže to divadlo, orchester, ale aj tie rôzne kreatívne dielne. Takže máme určitý zámysel, ktorý chceme realizovať. Nebude to v jednom roku, v tom roku 2016, ale chceme to postupne naštartovať, aby sme nejakým spôsobom investovali do tej kultúry, aby sa mohli ľudia aj kultúrnejšie vyžiť. Pán predseda, všimol som si, že aj napriek tomu, že ste poslancom Národnej rady už tuším, že 14 rokov, opäť kandidujete do parlamentných volieb. Beriete to ako výhodu byť naraz poslanec Národnej rady aj predseda TSK? Kandidujem opätovne za poslanca do Národnej rady Slovenskej republiky a myslím si, že je to aj takým spôsobom pozitívum, že aj ako poslanec, aj ako župan dokážem možno pre ten kraj získať viac finančných prostriedkov. Mám viac tých informácií z tej Bratislavy a zakiaľ ma to teda baví, tak to budem naozaj robiť. Dá sa aj z tej pozície poslanca Národnej rady hodne pomôcť aj tomuto regiónu. Pán Baška, ešte raz veľmi pekne vám ďakujeme za všetky vyčerpávajúce odpovede. Vám, televizní diváci, ďakujem za pozornosť. Teším sa na vás opäť na budúce. Dovidenia. Ďakujem vám pekne. Dovidenia.